Buzogán z vrchu a tak vyzerá to ešte lepšie vyzerá celá príroda, však je zelený máj, milióny zelených farieb. A to tamto hore na vrchu, to je kúsok pňa, alebo čo to je to hnedé? To je strom. No ale to, čo je peň, nie? Už len tam čička. Sme Žilina, Boli Čadca. smreky a tie zožali, a odneli žúty a zostali. Sme s Byňou, Malá Fatra. Turistický oddiel Výbrama, 10. maj, ešte raz celé perfektné z vrchu, zo spodu, tiež mám záznam, tak ešte pohľad z iného miesta, ešte vyššieho miesta, fotogenické miesto. Hore sa hľadte, hej! Hore! Hore sa dívaj! Aj s Buzogáňom budete?